našom spoločnom stretnutí tu u vás v meste Svidník. Moje meno je Ľuba Borošová a budem vás dnes sprevádzať okrúhlym stolom kandidátov na funkciu primátora vášho mesta Svidník. Teším sa, že ste prijali vy takú hojnú účasť dnešný večer. Teším sa z toho práve preto, že toto podujatie organizujeme ako nezávislá organizácia Regionálne vzdelávacie centrum Košice a Regionálne vzdelávacie centrum Prešov. Sme organizácie, ktoré sa takmer 20 rokov venujeme vzdelávaniu obcí, zamestnancov, v podstate verejnej sféry. A našim cieľom je vždy snažiť sa o to, aby účasť občanov bola čím masívnejšia, aktívnejšia, aby tí ľudia dostali príležitosť nielen počas volieb pred voľbami, ale v priebehu celého volebného obdobia, aby tie formy a metódy zapájania verejnosti do rozhodovania o svojich otázkach boli čím viac transparentnejšie a boli ich čím hojnejšie a čím novšie vždy. Takže aj toto podujatie, na ktorom sa vy dnes zúčastňujete, je jedno z tých podujatí, ktorých cieľom je zapojiť vás do verejného života a aby to vaše rozhodovanie bolo také kvalifikované a z roka na rok, z volebného roku na volebný rok, stále, aby tá verejnosť bola viac a viac informovaná. Teším sa, že pozvanie na toto podujatie prijali všetci vaši kandidáti na funkciu primátora. Ja si pomôžem kandidátnou listinou, ktorú pred sebou mám. Naše prijanie pozvali pán inžinier Jan Holodňák. Dobrý večer. Pán inžinier Michal Lažo. Pán magister Pavel Olejár. Pán Marek Špak a pán doktor Jan Bok. Aby sme boli úspešní, aby vy ste odchádzali spokojní a dostali odpovede na svoje otázky, tak sme si dovolili pripraviť pravidlá, ktoré keď budeme dodržiavať všetci, ale teraz budeme sa snažiť ich dodržiavať, tak hádam sa dopracujeme k tým odpovediam, na ktorým ste tu dnes prišli. Takže tie pravidlá, ktoré vidíte vysvietené hore za mnou na stene, chcem vás veľmi pekne poprosiť, aby sme ich spoločne dodržiavali. Tu, kde sa dneska vyskytujeme, my to nazývame okrúhly stôl a považujeme túto formu za takú formu dialógu. Aj keď sa možno nie každý dostanete k otázke, ale možno ju za vás položí niekto iný, alebo pani kandidáti vás predbehnú a vám odpovedia vopred, na čo chcete vedieť odpoveď. Takže tým pravidlám. Tento okrúhly stôl má svoje pravidlá, sú určené vopred, prediskutované teraz momentálne s vami a predtým aj s kandidátmi, ktorí práve za takýchto podmienok účasť prijali. Má štruktúrovaný spôsob, ten si za chvíľočku predstavíme. Vedie ho moderátor, ktorý je nestranný. Ťažisko je v dialogu, nie v prezentáciách. Cieľom tohto podujatia našho je umožniť vám, verejnosti a občanom, pýtať sa a získať odpovede na tie otázky, ktoré sú z pohľadu života v tomto meste dôležité a aby ste tie otázky mohli položiť kandidátom všetkým naraz a na tom istom mieste. Aby sme sa dopracovali aj k tomu, že vlastne vy dokážete porovnať ich reakcie a ich postoje a cieľom celkovým vlastne podnecovať tú vašu aktivizáciu verejnosti na živote verejnom. Teraz k tým konkrétnym pravidlám. Chcem vás poprosiť, aby tu v tejto sále dnes hovoril vždy len jeden, aby sme sa navzájom počúvali a rešpektovali aj iné názory, aby sme sa dostali k tým odpovediam. Slovo udeľuje vždy moderátor a má právo aj ho zobrať, pokiaľ ten, ktorý sa o to prihlásil, nedodržiava tieto pravidlá. Ak chcete položiť otázku v tej časti, ktorá bude pre vás určená, vás veľmi pekne prosím, aby ste zdvihli ruku. My sa pokúsim vám doručiť veľmi rýchlo mikrofón, aby ste ho mohli položiť na hlas, aby počuli všetci. Otázky prosím formulovať stručne, jasne a slušne. Má byť položená tak, aby na ňu mohli odpovedať všetci kandidáti. Veľmi pekne vás prosím, aby to neboli otázky, ktoré sú určené na jedného, pretože toto je prezentácia všetkých kandidátov. Odpovede a otázky sú tiež časovo ohraničené, máme nejakú časovú štruktúru, tak aby sme sa do nej zmestili. A ešte jedno pravidlo, ktoré to síce teraz nevidíte, ale vás veľmi pekne poprosím, telefóny si stíšte alebo vypnite, aby sme sa nerušili. Teraz k tej štruktúre našho podujatia, ako bude predbiehať.
Už sme prešli ten prvý bod, úvod, privítanie a tá naša vzájomná dohoda, pevne verím, že ju týmto podpisujete, že budeme pravidlá dodržiavať. Teraz bude nasledovať taká vstupná prezentácia všetkých kandidátov. Dohodli sme sa pred začiatkom tohto podujatia, že je na to vyčlenených pre každého kandidáta na 2 minúty. Budú sa snažiť to dodržať, dokončia myšlienku, ak by náhodou ten časový limit, to vždycky vidíte pred sebou, časomieru, ale nebudú začínať už ďalšiu myšlienku potom. Budú mať príležitosť potom v inej časti. V ďalšej časti sme pripravili už my vopred také oblasti alebo okruhy otázok, ktoré by vás pravdepodobne mali zaujímať a dovolili sme si sformulovať otázku za vás. Tam celý ten blok bude mať každý z kandidátov 10 minút, ktoré sa budú postupne odrátavať, ten čas si vedia rozdeliť, pretože vedia tie okruhy, o čom to bude a ktorý ako nasleduje. Potom sa dostanete k otázkam vy. Bude časť určená, kde budete mať právo položiť otázku za tých pravidel, že budú môcť odpovedať každý. A tam dostanete vy 1 minútu maximálne na položenie otázky a na odpoveď takisto. Na záver, úplný záver, každý z kandidátov dostane ešte 1 minútu, aby ju ešte nejako využil, zhrnul, čo chce povedať, nejaký odkaz. A potom by sme to podujatie ukončili. Predpokladaný čas 90-100 minút, pevne verím, že sa do toho zmestíme, aby sme to nejako spoločne pozvali. Takže toto sú naše pravidlá, hádam sa nám to podarí. A ešte taká malá prosba vyslovená v takom logu. Boh nám nadelil 2 uši a 1 ústa a mali by sme ich používať v tom istom pomere. Takže pevne verím, že toto bude výsledok dnešného dňa. Prejdeme teda k ešte jednu maličkosť, v pravidlách sa to neobjavilo, ale dovolili sme si pripraviť poradie odpovedaní na otázky v inej štruktúre, nie posúvať jedno po druhom, alebo aby bol ten istý v tom poradí. Má to svoj zmysel, aby každý bol raz za čas prvý pri odpovedi a raz za čas aj posledný pri odpovedi, takže pevne verím, že mi to nebudete mať za zle. Nech sa páči, tak sa dostaneme k tomu, na čo táto verejnosť tu dnes prišla. Ideme k tej prvej časti predstaveniu sa kandidátov. Ja vás všetkých poprosím v tom poradí, aké poviem. Máte 2 minúty na svoje vlastné predstavenie. Nech sa páči, pán Holodňák. Dobrý večer. Dobrý večer. Raz. Prosím. Dobre, takže malá technická chyba. Dobrý večer prajem, volám sa Holodňák Ján, mám 51 rokov, som strojný inžinier, som ženatý, mám vynikajúcu rodinu, 3 deti. Čo sa týka môjho pôsobenia v samospráve, to už je dlhodobé. Som bol 8 rokov poslancom Prešovského samosprávneho kraja, 12 rokov poslancom mestského zastupiteľstva, 4 roky som primátorom mesta Svidník, 8 rokov som bol členom školskej komisie pri PSK, takže skúsenosti v samospráve mám veľmi veľa. Čo sa týka mojich koníčkov, je to samozrejme v prvom rade šport, turistika, beh, cyklistika, zimné lyžovanie, či už bežky alebo zjazdové. Veľmi rád mám knihy a medzi také moje zaujímavosti venujem sa aj chovateľstvu. Mojou takou dlhoročnou láskou je chov papagajov, takže momentálne mám viac papagajov ako asi primátor Giraltovec, okolo 11. A to mi samozrejme vo voľnom čase prináša radosť. Takže možno toľko na úvod. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán Lážo. Dobrý večer, volám sa Michal Lážo, 58 rokov. Z tejto partie som tu najstarší. Som ženatý, otec 2 dospelých detí. Musím sa pochváliť, že aj detko dvojnásobný. Toľko skúseností, ako povedal môj predrečník so verejnou správou, môžem povedať, že mám aj ja. A to z toho titulu, že pracujem ako auditor, špecialista na verejnú správu. Auditoval som mesta Košice, Banská Bystrica, Komárno, Úcku, Žilina, mestské časti Bratislava. Tak dovolím si povedať, že viem porovnať, ako samospráva pracuje, ako by mala pracovať, aké by výsledky a súdy mala poskytovať občanom.
Pokiaľ sa týka môjho ďalšieho života, stále je to iba práca, ako manželka hovorí, preto si sa asi oženil, ale mám veľmi veľkú záľubu, to je futbal, šport, oznáma partia, ktorá stretávame každý týždeň, minimálne 2-krát. Tuto väčšinu nazveme Senior Klub z SK, kde sú hráči na 40 rokov a prezentujeme sa na ihrisku pri odevnej škole. Som členom klubu futbalistov vo Svidníku. Možno viete, že pred rokom bol dosť veľký problém, dávali sme to nejak dokopy. Zatiaľ nemáme tie výsledky, ktoré sme chceli, ale verím, že ak sa nám bude dariť a postupne budeme sa zlepšovať, takže aj tu budete vidieť nejaké výsledky a poďte, že ten Lážo a s tou partiu niečo dokázal. Toľko na úvod. Ďakujem pekne. Nech sa páči pán Olejár. Ja veľmi pekne ďakujem za slovo a som rád, že ste prišli v takého veľkého počta, že si nás vypočujete a robíte si názor na to, kto vám čo ponúka, aký volebný program, aké skúsenosti, aké zámery. Mám 42 rokov, som rodený Svidničan a v podstate až na štúdium na vysokej škole celý svoj doterajší život pôsobím v meste Svidník. Po skončení vysokej školy som nastúpil ako učiteľ na strednú priemyselnú školu Odevnú, kde som 10 rokov pôsobil ako učiteľ a 10 rokov pôsobím ako funkcii riaditeľa školy. Zažil som na škole so svojimi kolegami aj slávu, bolo nám aj ťažko, kedy sme museli reagovať aj na demografický vývoj, aj na zmeny v siete škôl, aj na rôzne veci, ktoré sa v oblasti školstva diali. A ja som rád, že som si vybral dobrých ľudí, dobrý kolektív, prijali sme niekedy veľmi závažné opatrenia na to, aby sme sa úzko špecializovali a dotiahli školu do takého stavu, v akom je dnes. Ja som hrdý na svojich kolegov, som hrdý na ich prácu a som hrdý, že som mohol byť, alebo že som ich riaditeľom a chcem sa pochváliť, že naša škola skončila ako 7. najlepšia stredná odborná škola na Slovensku. Zapájame sa do rôznych medzinárodných projektov, ja spomeniem len posledné dva, sú to projekty z výzvy Erasmus+. Naši študenti budú môcť za peniažky Európskej únie vycestovať do zahraničia, do Krakova na študijné pobyty. A posledný, alebo druhý projekt, ktorý spomeniem teraz, je medzinárodný projekt, kde sme takým riadiacim orgánom a budeme koordinovať súčinnosť a spoluprácu škôl z Aten, z Bereira, z Portugalska, zo španielskej Valencie, z francúzského Nîmes, z talianskeho Milána a z anglického Liverpoolu. Ten príbeh, ktorý mám za sebou, a ja verím, že ešte aj úspešný pred sebou, mi trošku pripomína ten príbeh našej školy, mi trošku pripomína mesto, kde nám bolo ťažko, ale so svojimi kolegami sme dali hlavy dokopy, vyhnuli sme si rukávy a urobili sme kus dobrej práce. Takže ja verím, že niečo podobné sa mi podarí aj s mestom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, nasleduje pán Špak. Príjemný podvečer, Svidničania. Kandidujem ako primátor mesta Svidník bez pomoci politickej strany. Narodil som sa a vyrastal som tu vo Svidníku a žijem tu už 39 rokov. S mojím otcom podnikáme už 20 rokov a sprostredkujeme prácu pre Svidničanov. Za to obdobie sme sprostredkovali prácu asi pre 1000 ľudí. Mám kontakty, poznám majiteľov významných firiem a chcel by som to využiť aj v tom, aby som pritiahol prácu tu do Svidníka a zamestnal tu našich Svidničanov. Chcem využiť tieto svoje kontakty ako primátor mesta Svidník. V mojom týme sú ľudia, ktorí sa špecializujú na správu majetku, financie a manažment. Sú to ľudia, ktorých dlho poznám a verím, že prinesú pre naše mesto veľmi veľa. Kandidujem na post primátora s tým, že budem poberať minimálnu mzdu alebo zákonom stanovenú mzdu a 400 eur chcem mesačne darovať na dodatočné účely. To sú škôlky, školy, zdravotníctvo, dôchodcom, hlavne rodinám. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči pán Vok. Prajem pekný podvečer, dámy a páni. Moje meno je Ján Vok. Mám 33 rokov, som pedagóg. Kandidujem ako nezávislý kandidát. Verím tomu, že aj dnešná beseda si zaslúži veľké vďaka, že sme sa mohli tu naprezentovať všetci kandidáti, ktorí sme vo Svidníku.
Pôsobím ako riaditeľ Centra voľného času v Bieltovciach, taktiež som poslancom Prešovského samosprávneho kraja, pôsobím aj v kultúrnej komisii Prešovského samosprávneho kraja a prichádzam s môjim volebným programom a kľúčovými tézami programov, ktorými sú: spoločne zmeníme Svidník. To je mestský stavebný podnik, oddychová zóna, karta výhod, zastrešenie zimného štadióna, rekonštrukcia amfiteátra a jeho samotné zastrešenie, denné centrum pre seniorov. Ďakujem. Ďakujem pekne aj ja, takže máme za sebou to úvodné kolo, to predstavenie, že ste sa dozvedeli znova niečo nové o tých svojich ľuďoch, ktorí žijú v podstate v tom istom meste ako vy. Prejdeme teraz k tej druhej časti a to je 5 okruhov, ktoré sme pripravili vopred a kde sme predpripravili aj otázku. Takže ak dovolíte, prvý z tých okruhov sa bude venovať financovaniu bežných služieb a rozvojových projektov mesta. Mesto zabezpečuje svoje základné kompetencie priamo, ale aj prostredníctvom svojich príspevkových a rozpočtových organizácií. Zriaďovateľské pôsobnosti mesta sú 3 materské, 3 základné, 1 základná umelecká škola a 1 centrum voľného času. Mesto má zriadenú svoju príspevkovú organizáciu technickej služby a v SROčke Ecoservice má mesto 20% podiel. Financovanie bežného obchodu mesta a rozvojových investícií funguje podľa prijatých pravidiel. Naša otázka znie: budete pokračovať v súčasnom modeli, alebo máte pripravený iný spôsob ekonomického riadenia potrieb mesta? Nech sa páči, pán Špak. Takže, myslím si, že dôležité v tomto bode je hlavne to, aby sme pritiahli investorov. To je najdôležitejšie. Pritiahnuť tú prácu. Prečo asi? Pretože ľudia, pokiaľ odišli, momentálne je odliv našich občanov ven. Potrebujeme hlavne pritiahnuť prácu a nie obchody, ako napríklad je Kaufland. Tých investorov, ktorých poznám, by som chcel, aby pritiahli malé firmičky, nejakých 50-60 ľudí, aby sa to zamestnalo, aby bolo aspoň minimálne 5. Čo by som chcel dokázať. Jasné, že môžem osloviť aj veľkú firmu, ale určite 3000 ľudí nedotiahnem. To si môžeme rovno povedať. Nemôžeme sa vyhovárať na to, že nemáme tu cesty. Cesty tu máme. Pozrieme sa na to, koľko kamionov denne prejde. Prečo by tu nemali sa zastaviť a naložiť ten tovar? Pozrieme sa na strojárne, fungujú. Pozrieme sa na odevné závody, fungujú. Všetko tu nafunguje. Hlavnou prioritou pre mňa sú investície ako doviesť investorov, podpora miestnych podnikateľov, aj pomoc im s daňami a klubový plán a rozvoj mesta. Čo sa týka podpory miestnych podnikateľov, pomôcť im buď v rámci toho, ak chcú začať podnikať, dať im priestor na to. Dať im možnosť, aby mohli začať podnikať. To znamená, dať im nejaké údavy pripraviť ich na to a dať im možnosť, aby mohli zamestnať ďalších ľudí. Takže toto by bol môj hlavný plán, aby som dotiahol investorov, aby mesto mohlo znova ožiť, aby ľudia mohli žiť v nás lepšie. Ďakujem pekne aj ja. Bude pokračovať pán Olejar. Ďakujem za slovo. Toto je jedna ja som učiteľ, skúsim, možno, že ma bude počuť aj tak. Toto je jedna z hlavných tém, ktorej by som sa chcel venovať a ktorá si myslím, že najviac trápi obyvateľov nášho mesta. Lebo financovanie mesta, bilancia medzi príjmami a výdavkami musí byť absolútne jasná a nesmie zatínať sekeru do budúcnosti. Jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol kandidovať, sú samozrejme aj nejaké moje osobné ambície, aj nejaký prírodzený vývoj, možno napadanie zo strany rodiny, kamarátov a známych, ale hlavne to, že si myslím, že veci v meste a hlavne narábanie s financiami sa dá robiť aj lepšie, efektívnejšie k užitku nás všetkých. Možno, že nie je čas a
na to rozoberať, aký veľký rozpočet je mesta, to je zhruba niečo cez 10 miliónov eur, koľko ide z toho na školstvo, koľko sú podielové dane, koľko sú dane z fyzických osôb, koľko peňazí je ako rozčlenených, ale to, čo mi vadí a čo nazývam v vedeniu mesta je to, že po veľkej miere zatína sekeru do budúcnosti. Často sa miešajú kapitálové výdavky s bežnými výdavkami a musia sa nastaviť jasné pravidlá tak, aby tie bežné príjmy pokryli bežné výdavky mesta. Dá sa uviesť niekoľko príkladov, tak často spomínaný fond zelene, kedy sa finančné prostriedky z fondu zelene možno niekedy zo začiatku trošku aj v dobrej viere použili na výpadok daní a tak sa zaplatal ten výpadok bežných príjmov, ale neskôr to sklzlo do toho, že ten fond Revin je úplne prázdny a príde čas, keď ten fond Revin sa musí naplniť a nedaj Bože, ho budeme musieť z dôvodu, že sa tie finančné prostriedky použili nie v súvislosti s tým, na čo boli poukázané, vrátiť. Uvidím len posledný, alebo uvidím jeden z príkladov. Vedenie mesta tvrdí, že sme splatili 500 000 eur úvery z predchádzajúceho obdobia, no splatili sme ich tak, že sme si použili, alebo že sme si požičali 500 000 eur z fondu zelene a tie peňažky treba vrátiť. Možno aj z toho dôvodu mesto v rebríčku iného, čo sa týka zadlženosti na obyvateľa alebo celkového zadlženia, vyzerá celkom dobre, ale toto je nejaký skrytý dlh, ktorý treba vrátiť. Takisto mestské zastupiteľstvo na konci roku 2013 zmenilo svoje uznesenie. Zmenilo ho tak, že finančné prostriedky vo výške 370 000 eur vráti do konca roka 2014 a posledné informácie sú také, že zhruba 100 000 eur mesto našlo na vrátenie do fondu zelene a zvyšné peniaze použije z predaja materskej škôlky. Vážení, ale toto sú kapitálové výdavky. Toto sú výdavky, ktoré majú slúžiť na rozvoj mesta, ktoré nemajú slúžiť na bežný chod. Je jasný príklad, dá sa nájsť uznesenie mestského zastupiteľstva, kedy bol výpadok 70 000, jednoducho to zobralo z fondu zelene a doplnilo sa to na bežný chod mesta, bez toho, aby sa prijali nejaké opatrenia, tak, aby sa do konca zúčtovacieho obdobia tieto peniažky vrátili. Ktokoľvek sa stane primátorom mesta, nečaká ho ľahká práca. Určite bude treba urobiť inventúru pohľadávok, záväzkov, tak, aby sme reagovali na to, aby nám nevznikali, aby sme nemuseli platiť penále. Určite treba obmedziť všetky interné služby, ktoré nie sú priamo spojené s chodom mesta. Určite treba obmedziť všetky mediálne, reklamné činnosti. Určite treba prehodnotiť všetky práce, ktoré sú podpísané na dohodu. Možno to nebude stačiť, ale dovolím si povedať, že je to značná časť finančných prostriedkov, ktoré sa potom dajú použiť aj rozumnejšie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Vok. Ďakujem pekne. No, rozprávali sme, že sa nachádzame na 116. mieste, čo nie je dobré, nie je dobrá bilancia, ale rozprávame, ako sporiť. Preto všetkým tu zazneli a určite zaznejú, že máme pozerať predovšetkým na plat primátora. Ja si myslím, že prvé pláca, potom respektíve práca až potom pláca, lebo to je v tomto prípade úplne ináč. Ak by sme sa pozerali, ako to funguje v rámci mesta Martin, tak by sme videli, že pán primátor aj v rámci rôznych projektov má úplne iné myslenie, lebo prehodnocuje každý jeden projekt v rámci spoluúčasti mesta. A to sú základné veci a základné princípy financovania. Chod mesta v rámci bežných a kapitálových výdavkov musí byť samozrejme spočítaný personálnym auditom a včera bolo v diskúzii povedané, že personálny audit bol zaslaný poslancom v rámci sociálnych sietí, ako ma ľudia upozorňovali, ani sami samotní poslanci po niektorí nevedeli, lebo bola poslaná organizačná štruktúra, takzvaný. Malo byť spravený majetkový audit mesta a čo najviac by malo byť zverejňovanie pokladňa mesta Svidník v rámci mesta Svidník. Ja ako primátor, ak by som sa ním stal, určite by som obmedzil zahraničné cesty, ktoré si myslím, že zahraničné cesty nám v tomto období absolútne nič nepriniesli. Len to, že sme desiatky tisícov eur vynaložili finančné prostriedky, kde sme vyplácali diety, cestné náklady
a súčasný primátor spoločne so svojou partičkou mali výborné mecheche v zahraničí. Čo sa týka ostatných vecí, si povedzme zrušenie našich novín. To je si myslím absurdné, aby v našich novinách, ak si zoberieme, v týchto novinkách sa pán primátor nachádza na 8 fotkách, v týchto na 11. Tie novinky, konkrétne naše novinky, sú novinky občanov. Nie novinky pána primátora. Za to platíme ročne 7 000 eur. A ak si zoberieme, že slúži to ako predvolebná kampaň, i bol som v Michalovciach, pán primátor Záhorčák v žiadnom prípade tam nemal fotografiu. Pán Lážo taktiež rozprával so mnou, že bol v Bratislave a taktiež primátor Bratislavy, tam nebola žiadna fotografia. Tie novinky majú slúžiť na propagáciu obyvateľa a nie na propagáciu primátora. Čo sa týka technických služieb ako príspevkové organizácie, tu by som chcel sklbiť Mestský stavebný podnik v rámci spolupráce. Čo sa týka príspevkových organizácií, si povieme, že sú tam ešte občianske združenia, ktoré každoročne žiadajú dotáciu a to budeme musieť prehodnocovať na základe toho, koľko to mesto finančných prostriedkov má, ale budeme sa snažiť riešiť tieto situácie. V rámci rozpočtových organizácií základných škôl, ktoré sú v rámci prenesených kompetencií, myslím si, že základné školy a aj originálne kompetencie v súčasnej dobe trpia, že nemajú plinofikáciu. V rámci energetických hodnôt je to veľká katastrofa, doplácané hlavne na teplo. Ak si zoberiem len taký sumár toho všetkého, že obchodná akadémia je ten istý objekt ako objekt základnej školy na 3. základná škola na ulici 8. mája a je tam rozdiel 700 000 slovenských korún ročne na energiách. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Lážo. Ja začnem tým úvodom. Financovanie bežných služieb a rozvoj projektu mesta. Nebudem rozoberať takéto otázky, ktoré ste teraz počuli pred rečníka, to ja hovorím, to asi nepatrí sem, to musím povedať na úvod. Ale začnem tým, kde ja vidím najväčší problém. Mám jednu prioritu, to je zdravé hospodárenie. Čo asi tým myslím? Čo tým chcem povedať? Chcem sa opýtať, môže domácnosť hospodáriť tak, aby mala bežné výdavky vyššie ako bežné príjmy? No štát môže, ale domácnosť nie, to isté platí pre mesto. Viem, že mesto poslednú dobu a posledné pár rokov má stále problém, aby vyfinancovalo bežné výdavky. To znamená, aby pokrylo potrebu dennú, ktorú potrebuje na bežný chod mesta. Toto je kardinálny problém mesta a preto budem musieť, ak sa stanem primátorom, urobiť určité opatrenia, urobiť revíziu výdavkov tak, aby mesto sa konečne dostalo do prebytku. Prečo hovorím o prebytku? Ak sa pozrite na účty mesta ku koncu roka, sú veľmi nízke. Čiže ak mesto napríklad vyplatí svoje výplaty v danom mesiaci, sú vydelené na 2-3 dní, má mesto problém. Ak by nastala havarijná situácia v meste, neviem, ako by to mesto riešilo, buď prekleňovacím úverom, alebo by si muselo niekde inde požičať. Preto ak chceme zabezpečiť dlhodobý rozvoj, musíme sa postarať o bežné hospodárenie také, aby bolo prebytkové, aby bolo dostatok financií na spolufinancovanie projektov. A to isté platí aj vtedy, ak by sme brali nejaký úver na zmysluplný projekt, kde musíme mať spolučasť. Banka vám nepožiča 100%, banka vám dá 80%, tých 20% bude musieť si uplatiť. Musím trochu ešte povedať niečo k dlhu mesta. Treba si povedať jednu vec. Dlh mesta voči banke nie je veľký. Na konci roka odhadujem, že bude okolo 600 000. Ale tu je iný dlh, takzvaný vnútorný dlh. To je tých 357 fond revín, o ktoré sa nevykazuje ako dlh. Bolo by som rád, ak by do konca roka to bolo splatené. Tomu som dával aj výzvu, aby sa poslanci to zasadili. Ďalší dlh je tu 200 000, ktoré nám môžu spadnúť z titulu tzv. Zberného dvora. Toto je iba oddelený dlh, ktorý sa nám spadne a potom budeme ho musieť riešiť buď spadkovým kalendárom, buď hľadaním rezervy niekde v rozpočte, alebo nedaj Bože ešte na to si požičiavať. A potom je tu ešte jeden dlh, tzv. Pôžička, ktorá bola, nikto o tom ešte zatiaľ nerozprával, bola nás zobraná v roku 2012 na revolving úveru VUP, to bolo na základnej školy vo výške 200 000 a momentálne je tam dostatok 140 000. To sa bude splácať do konca roku 2017. Čiže celý ten dlh je 700 000. Ak to spočítame, dlh mesta je 1 300 000. Obávam sa, že nie je to až tak vysoký dlh, ale problém je so splácaním, čiže splácaním istiny cez bežné hospodárenie. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Holodňák.
Ďakujem pekne, takže možno je dobre, že idem ako posledný rečník tejto veľmi vážnej téme, ale dôležitej. Možno na úvod poviem viac takých informácií k ekonomike mesta, ako sa vyvíjala, čo sme všetko dokázali, aké máme problémy a starosti. Musím povedať, že v tomto volebnom období sme urobili investície za 200 miliónov korún. Je to obrovská suma, ktorú sme museli vyfinancovať, spolufinancovať a časť projektov je takých, ktoré musíte zaplatiť dopredu, až potom vám prídu finančné prostriedky. Mohli sme sa rozhodnúť, že do týchto projektov nepôjdeme, ale rozhodli sme sa, že ideme, lebo je to v prospech občanov mesta, vysporiadali sme sa s tým a projekty sú zrealizované. Čo sa týka hodnoty majetku, hodnota majetku za 4 roky stúpla bezmála o 300 miliónov korún, čo je obrovské číslo. Nebola žiadna devastácia majetku, nebol žiadny vypredaj majetku. Predali sme prakticky 3 objekty takého väčšieho rozsahu. To je internet kafe, fitness centrum, ktoré sa zhodnotili, slúžia občanom mesta, a predala sa materská škôlka, zatiaľ ešte finančné prostriedky nemáme, na ulici Duklianskej, ktorá je dlhodobo viac ako 10 rokov zatvorená a je škoda, keď sa devastuje majetok mesta. Takže žiadna devastácia majetku, naopak 300 milión korún narastol majetok mesta. Pán inžinier Lážo má pravdu, je odborník, máme problém s bežnými výdavkami. My sme s podielovými daňami na úrovni roku 2008 a dneska sme v roku 2014. Nie chybou mesta, ale chybou, že boli znížené percentá na podielové dane a tie podielové dane sú nízke a je problém s rozpočtom mesta. Ale čo je ešte dôležitejšie, prišli nám nové kompetencie, ktoré sme predtým nemali a nie sú vyfinancované zo strany štátu. Prišiel nám nový zberný dvor, ktorý treba vyfinancovať, prišli nám opatrovateľská služba, zrážková voda, chvála Bohu sa nám podarilo zrealizovať Klzisko, kde nám narastli zase náklady na elektrickú energiu. A čo je veľmi citlivá téma, takisto zo zákona sú navýšené mzdy pracovníkov v materských škôlkach, pracovníkov nepedagogických, kde sú naše originálne kompetencie a tieto mzdy a kreditné systémy taktiež musíme vyfinancovať z rozpočtu mesta. Bol nám pekný rozpočet, ale všetky záväzky týkajúce sa z toho vyplývajúce sme si splnili a som tomu veľmi rád. Čo sa týka dlhu mesta, dlh mesta na jedného obyvateľa je cca 50 €. Patríme možno medzi mesta, ktoré majú najnižšiu zadlženosť. Čo sa týka fondu drevín, samozrejme je absolútna nepravda, že na fonde drevín nie sú žiadne finančné prostriedky. Ak by som bol vedel, že požičanie peňazí spôsobí možno také politické roztržky, riešili by sme to tak, že by sme brali úver z banky za úrokové sadzby, ale som hlboko presvedčený, že pre mesto by to bolo horšie riešenie. Lepšie riešenie je požičanie si vlastných peňazí. Tieto peniaze, ktoré sme požičiavali, to neboli na bežný chod mesta, ale boli požičané na splatenie rozvojových programov, ktoré sme museli spolufinancovať. Takže tak sa tieto peniaze použili. Samozrejme, tých 370 000 do konca roka vrátime a už vtedy na zastupiteľstve bolo prezentované, že budú vrátené z predaja majetku. Tak bolo prezentované aj poslancom mestského zastupiteľstva. A čo sa týka pôžičky 200 000 € na eurofondy na prvú základnú školu, tieto peniaze boli ešte z minulého volebného obdobia. Nikdy sme ich nikomu nevytýkali, lebo samozrejme sú to na prvú základnú školu, na rekonštrukciu školy pre naše deti. Takže toľko k financiám, samozrejme tieto opatrenia bude potrebné urobiť, ale čo je najzložitejšie, štát si neplní možno svoje úlohy, ktoré by si mal plniť, dal peniaze na samosprávy a toto vidím za najväčší problém. Čo sa týka technických služieb, technické služby si robia svoju prácu vynikajúco. Myslím si, že mesto Svidník patrí medzi jedné z najčistejších miest v meste Svidník, ale samozrejme chceme aj tam možnosť efektívniť prácu a ak sa nám podarí, úzko spolupracujeme s úradom práce, kde máme veľmi dobrú spoluprácu a skúsime zamestnať zamestnancov či už na zbernom dvore, alebo na technických službách, alebo na športových zariadeniach cez rôzne projekty úradu práce, aby sme ušetrili finančné prostriedky. Čo sa týka firmy Ecoservice, tam nemáme žiadne finančné plnenie, aj keď máme tam majetkový podiel a plnenie tam nie je žiadne. Čo sa týka platu primátora, treba otvorene povedať, tu sa rozprávajú rôzne čísla. Môj plat k dnešnému dňu je vo výške 3050 €.
Ja som mal také isté percento ako pán primátor Bartkov. Pán primátor Bartkov končil s nejakou výškou 2950. Ja som ako jeden primátor z celého regiónu si dal zníženie platu o 5%, toto potom nebolo žiadne navýšenie, takže z okolitých primátorov mám najnižší plat. Môj plat v čistom je 2000 eur, v tomto regióne je to vysoký plat, ale nie je zás taký plat, jak sa snažia niektorí moji kolegovia možno prednášať pred verejnosťou v akých obrovských výškach. Samozrejme, bude to stále citlivá téma, keď niekto zarába 2000 eur a platy v regióne sú 500-600 eur. Čo sa týka cestovných ciest, nebudem pána Voka komentovať, o nejakých 10 000 sú to absolútne nezmysly, nepravdy. Mesto Svidník, ak budeme sa rozprávať o cestovnom ruchu, chce byť dôveryhodným partnerom. Za naše obdobie sme si vybudovali veľkú dôveru hlavne u našich poľských partnerov. Mesto Svidník je dobre postavené na štartovacej čiare pre nové programovacie obdobie 2014-2020 v Karpatskom euroregióne a už ktokoľvek bude sedieť na primátorskej stoličke, bude mať otvorené dvere do Korán a bude medzi prvými, s kým budú chcieť poľské mestá spolupracovať. A ak by sa to malo vrátiť ešte raz, zase by som tak isto urobil, lebo som hlboko presvedčený, že toto riešenie je správne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj ja. Prešli sme teda tú prvú oblasť zatiaľ, financovanie a veci s tým spojené. Ako iste viete, každý využíva svoj čas iným spôsobom, len vám chcem povedať, že vlastne každý vie, tie z účastníkov a z kandidátov na post primátora vie, aké témy nás ešte čakajú, takže to hospodárenie s časom je každého vec a musí vedieť sám ako, takže chcem aj vašu pozornosť trošku upriamiť týmto smerom, aby ste hospodárili tak, aby si boli spokojní všetci aj my. V týmto častiam nikdy nebudeme otvárať priamu debatu, budete mať možnosť položiť otázky, takže ak vás niečo zaujalo, počúvali ste pozorne rôzne názory, tak si ich chystajte v tej časti, keď bude priestor pre vaše otázky. Prejdeme teraz k tej ďalšej našej téme a je ňou šport a voľnočasové aktivity pre deti a mládež. V meste Svidník sú aktívne športové kluby a centrum voľného času. Niektoré voľnočasové aktivity prebiehajú na školách. Mesto tieto aktivity určitou formou podporuje. A naša otázka znie, ak sa stanete primátorom, zostanete pri súčasnom modeli podpory alebo máte inú predstavu? Nech sa páči, pán Lážo. Ja začnem s tým športom. K tomu iba toľko. Chcel by si vypracovať nové pravidlá, aby peniaze, dotácie do športu, či je to futbal, či volejbal, alebo iné športy, ktoré sú, by som povedal, postavené na nejakej inej úrovni, ako je šport mládeže a vyššie. Tam by mali byť jasné pravidlá, ktoré podľa môjho názoru dneska nie sú jasné, transparentné a sú zle nastavené. Voľnočasové aktivity mládeže. Tu vidím najväčší problém v tom, že keď rozprávam učiteľmi základných škôl, deti necvičia. Príprava všeobecná je veľmi slabá. Keď sa trochu pozrite okolo seba, a tí, čo máte trochu pamäť dozadu, koľko sme mali tu atletických drah? Pokiaľ si pamätám, boli 3. Dneska nemáme žiadne. Ak nie je atletika na škola, nie je to všeobecná príprava len zvyhová. Ďalej, chcel by som upozoriť na druhú skutočnosť, že máme voľné priestory, ktoré nie sú upravené. To je 3. základná škola areál, ktorý je zdevastovaný, neslúži svojmu účelu. Ak budem primátorom mesta, zasadím sa o to, aby tam bol vybudovaný nový areál. Ďalšia vec. Zobrali sme do správy od VUC telocvičňu po strojárskom učilišti. Viete, akom stave je? Je neprevádzkovateľná. Ďalšie, aby dnešné detská mali cvičiť, treba to opraviť. Ďalšou vecou, ktoré je na štadión, každý bude hovoriť, hrajú tam iba futbalisti. Ten štadión je to pýcha celého mesta, stále je dezolátno. Tiež treba robiť nejakú nápravu, opravu na tomto štadióne. Druhá vec, ak chceme sa baviť o voľnočasových aktivitách detí, mojou prioritou bude tiež prehodnotiť činnosť Centra voľného času, nakoľko základné školy poukazujú na zlé vzťahy medzi nimi. Neviem, kde je tá pravda, ale budem sa snažiť, aby činnosť Centra voľného času bola detailne predaná a sa povedalo, ako je to financované, ako sú vydávané, či je na ten účel, na čo tam má byť. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Vok. Ďakujem. Čo sa týka voľnočasových aktivít, tak v tom sme doma s pánom kolegom. Verím tomu, že čo sa týka športových aktivít, tak predovšetkým by som chcel
podporovať všetky športové oblasti a transparentne rozdeľovať finančné prostriedky a presne na čas, ako nám dáva všeobecné záväzné nariadenie mesta. Podporovať projekty rozvoja pohybovej výchovy, hlavne mládeže, materských škôl a základných škôl v meste Svidník. Podporovať hlavne celoslovenské a európske podujatia, kde máme svojich reprezentantov, ktorí dnešnému dňu majú minimálnu podporu z mesta. Ak vôbec majú nejakú. Veľmi sa krútime okolo otázky, že VOK je kat volejbalu. V žiadnom prípade. Ani futbalu. Povedzme si pravdu, ako je. Volejbal je na prvom mieste, je to pýcha Svidníka, ktorá reprezentuje mesto Svidník na všetkých fórach maximálne ako môže. Mládežnícke kategórie, taktiež aj futbal. Ale treba si urobiť a hlavne stanoviť prioritu, ktorá bude dávať nám tú možnosť robiť z nášho futbalu, či volejbalu, či iných športových aktivít, ktorý z nich je na prvom mieste. V súčasnej dobe môžem povedať, že na prvom mieste je samozrejme volejbal, futbal, tak prichádza hokejbal a iné športy v meste, či je to stolný tenis, alebo rybári, ktorí súťažia v prvej lige, ktorým sa pomoc nedostalo. Čo sa týka voľnočasových aktivít, ja si myslím konkrétne, že vo Svidníku sa zabezpečujú voľné časové aktivity. Možno by trebalo prehodnotiť to, že vrátiť finančné prostriedky naspäť do škôl a Centrum voľného času by malo zabezpečovať koordinačnú činnosť medzi týmito základnými školami. Hovorím to preto, lebo Centrum voľného času nemá žiadne majetky a tým pádom tá činnosť by mohla fungovať možno efektívnejšie, lepšie, ako môj kolega rozprával. Ja môžem len povedať, že verím tomu, že riaditeľ Centra voľného času sa snaží, aby tá činnosť bola čo najlepšia a ak by bola koordinácia medzi školami a finančné prostriedky vrátené naspäť na základné školy, keďže ten nešťastný zákon v roku 2012 prišiel, by to bolo oveľa lepšie. Čo sa týka, hovorím to možno proti sebe, lebo som riaditeľom Centra voľného času v Giraltovciach. No, Centrum voľného času v Giraltovciach má obrovské majetky. Či to športová hala, budovy, ihriska a tak ďalej. A o tie ihriska či majetky sa treba aj starať. Takže snažíme sa aj voľnočasovými aktivitami, aj strážnym toho majetku. Ale predovšetkým by finančné prostriedky bolo treba vrátiť na základné školy a Centrum voľného času by malo zabezpečovať koordinačnú činnosť medzi týmito školami. Ďakujem. Ďakujem pekne aj ja. A nasleduje pán Holodňák. Ďakujem pekne. Čo sa týka športu, ja som hrdý, čo sme v športe dosiahli vo Svidníku. Je tu pán Hirčko, chcem aj touto cestou pánovi Hirčkovi poďakovať. Vo Svidníku máme vynikajúcich športovcov a som hrdý ako primátor mesta, že sme v tomto volebnom období dali nášho najviac finančných prostriedkov v histórii mesta Svidník. Musím povedať, že bez mesta volejbal by fungoval, ale s futbalom by bol obrovský problém, lebo financovanie športu v prvom rade by mal zabezpečovať štát a potom mesta a ďalšie súkromný sektor. Mesto Svidník pomáha športu jednak finančnými prostriedkami, že dotujeme futbal jednak finančne, ale po druhej stránke zabezpečujeme prevádzku futbalového štadiónu Kostenie cez technické služby, plus sa nám podarilo cez projekty zamestnať futbalistov Mariana Paňka, ale Kaleju a ďalších, aby som nemenoval, ale takisto aj touto cestou chceme riešiť volejbal. Mesto Svidník má 21 nádherných nových športovísk. Ja som si urobil to námahu, že som ich spočítal. Nikdy toľko športovísk v meste Svidník nebolo. Multifunkčné ihriska pri spojenej škole, pri gymnáziu, pri prvej ZDŠke, pri štvrtej ZDŠke. Máme 2 bazény, krytú plaváreň, takže golfové ihrisko, futbalový štadión, tých možností na šport je veľmi veľa, ale nesmieme zastať samozrejme na tejto ceste. Z titulu primátora mesta budem šport maximálne podporovať. Takisto aj mojou prioritou ako človeka, ktorý má veľmi rád beh, je urobiť atletickú dráhu a ak by boli projekty, rekonštruovať samozrejme aj futbalový štadión. Čo sa týka prerozdelenia peniazy, ja som sa zdal kompetencii ako primátor mesta, aby peniaze prerozdeľovala komisia.
Najvyššou formou demokracie je, keď peniaze na šport prerozdeľujú poslanci mestského zastupiteľstva. Poslancov zvolili ľudia, poslanci nesú plnú zodpovednosť a poslanci by mali hájiť aj záujmy jednotlivých športov a z môjho pohľadu nie je lepšieho modelu ako poslancov mestského zastupiteľstva, aby si určili, ktorý šport chcú podporovať. Čo sa týka Centra voľného času, má vynikajúce výsledky a myslím si, že má opodstatnenie v našom meste a naša mládež si zaslúži, aby sme mali Centrum voľného času. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Olejar. Veľmi pekne ďakujem za slovo. Keďže som pedagóg a chcem byť aj dobrý hospodár, tak skúsim v tejto oblasti si ten čas trošku usporiť na inú oblasť, ktorej sa chcem dotknúť viac. Vo Svidníku máme skvelých pedagógov, máme skvelých riadiacich pracovníkov, riaditeľov. Našou úlohou, keď sa stane primátorom mesta, tak našou úlohou s poslancami bude nájsť dostatok finančných prostriedkov tak, aby sme voľnočasové aktivity podporili, lebo šport a voľnočasové aktivity to je nejaká nadstavba nad financovaním. Neťahal by som do toho politiku Centru voľného času a mimoškolské alebo mimočasové aktivity žiakov. Ja verím, že nájdeme nejaké rozumné riešenie tak, aby boli spokojné naše deti a čo sa týka podpory športu, treba podporovať hlavne mládež, hlavne Svidničanov, ale úlohou mesta je elokovať dostatočné finančné prostriedky na to, aby sme také činnosti mohli vykonávať a v neposlednom rade treba si povedať pravdu, na čo máme. Ďakujem pekne. V tejto téme pán Špak. Ešte dobre, som posledný. Ja športoviadny talent. Ale ak by som sa dostal ako za primátora jednoznačne chcem podporovať šport, môžeme poďakovať pánovi Hrčkovi momentálne za volejbal, že preslávil naše mesto. Určite by ho nikto ani nepoznal. Čo sa týka mládeže, jednoznačne všetkými 10 prstami chcem ich podporovať, aby mali vyplnený čas, aby sa neplakali a aby radšej rozvíjali svoj talent. Ďakujem teda pekne všetkým 5 uchádzačom za vaše názory v tejto oblasti ohľadom športu, športových aktivít, takisto otázky si môžete pripravovať. Prejdeme teraz k ďalšej oblasti a to je sociálna oblasť. V meste Svidník počet obyvateľov nerastie. Mladí ľudia z rôznych dôvodov odchádzajú z mesta. Tento problém ovplyvňuje bytovú politiku mesta a prináša so sebou potrebu postarať sa o doma zostávajúcich a sociálne slabších obyvateľov. Naša otázka je, máte predstavu o riešení týchto navzájom veľmi úzko prepojených problémov? Nech sa páči. Samozrejme, otázka je veľmi zložitá, ale odpoveď na ňu možno, že bude veľmi jednoduchá, to odpoveďou je zamestnanosť. Čo sa týka sociálnej oblasti, v poslednej dobe bolo v tejto oblasti urobené veľmi veľa, bolo vybudovaných dostatočný počet nájomných bytov, či už nižšieho štandardu alebo vyššieho štandardu, ale čo sa týka sociálnej oblasti starších ľudí, po diskusii s nimi viem, že majú dve dôležité požiadavky a to je, aby mali dôstojné miesto, kde sa môžu stretávať a traviť jeseň svojho života a svoje voľnočasové aktivity. A druhá vec je, aby mesto možno ešte vo väčšej miere ako doteraz podporovalo možnosť stravovania. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Volodňák. Takže keďže už toho času mám veľmi málo, tak budem veľmi rýchlo v sociálnej oblasti mesto Svidník. Podporuje samozrejme našich seniorov, lebo si ich veľmi vážime a tieto služby sú na veľmi dobrej úrovni a nielen v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Máme tu domov sociálnych služieb, ktorý je vynikajúci, je tu dom Svätej Faustiny, máme azylový dom, máme denné centrum, máme občianske združenie Môj domov, veľmi dobre funguje opatrovateľská služba, máme pripravený denný stacionár, máme príspevok na stravu pre dôchodcov, samozrejme poskytujeme zľavy pre seniorov od 62 rokov, to je 30% na daniach a na odpade a na 70 rokov na 50%. V prvom rade je potrebné urobiť penzión, o ktorý je veľký záujem a samozrejme máme záujem ešte vypracovať alebo vybudovať pekné centrum pre seniorov v budove, ktorú sme prevzali od odevnej priemyslovky, tak aby mali dôstojný priestor. Je tu obrovský priestor na ďalší rozvoj dobrej spolupráce so seniormi. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Špak.
mesto a teraz je pekné im za to poďakovať. Chceli by sme im pomôcť takto, chceli by sme pre nich voziť potraviny, obedy, aby sme im uľahčili, aby nemuseli chodiť do mesta. Chceme vytvárať pre nich podmienky pre ich aktivity a každodenným problémom hlavne im chceme naslúchať. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Vok. Ja tiež pozerám, že nemám toľko toho času asi. Takže ja by som chcel v rámci sociálnej sféry povedať toľko, že čo sa týka výstavby bytoviek, tak vidíme sami, že v meste Svidník sa každoročne postaví nejaká bytovka, ale povedzme si, kto ju stavia. Stavajú developeri z iných miest, nie občania mesta Svidník. A to je základný problém pre financovanie, aby ľudia v meste Svidník dokázali žiť. Štátny fond rozvoja bývania, ako aj cez ministerstvo výstavby, každoročne sa dá žiadať rôzna výzva, či to na rómske tzv. Byty nižšieho štandardu, alebo byty pre rodiny. Čo sa týka, vieme za posledný mesiac, že bytovka bývalá odevná budova bola predaná za 1,7 milióna eur, čo si myslím, že mestský stavebný podnik by v spolupráci s miestnymi podnikateľmi, ako aj mestskou samosprávou spravili určite minimálne 2 či 3 nové bytové jednotky. My si povedzme, že v meste Svidník chýbajú aj rómske bytovky, a to je na ulici Festivalovej ulice, kde nie sú vybudované, je tam infraštruktúra, 2 bytové bloky nám chýbajú, voľnočasová miestnosť nám tam chýba, aj keď máme skvelých komunitných pracovníkov, ktorí sa starajú o rómskú populáciu, ale to nie je všetko. Chcel by som v tejto chvíli pokračovať v šľapajach pána Bartka, keďže tento projekt stačí už len dokončiť. A čo sa týka bytovej výstavby, tak verím tomu, že sa nám to podarí v budúcnosti, ak by som bol zvolený v rámci mestského stavebného podniku s miestnymi podnikateľmi. Čo sa týka sociálnej ďalšej sféry v rámci seniorov, zriadiť sociálny taxi, ktorý by zabezpečoval rozvoz jedál, hlavne odvoz ľudí, ktorí si to vyžadujú v rámci lekárskej pomoci. Vypracovať jasný sociálny program, respektíve plán mesta na základe potrieb obyvateľov. A v neposlednom rade by som chcel pozvať všetkých seniorov 9. novembra 2014 do Expressa vo Svidníku, kde bude diskusia s majiteľkou objektu na Duklianskej ulici o jej vízie konkrétne o tomto objekte, aké má, a chce sa stretnúť so seniormi, aby jej poprípade povedali, čo ich trápi, čo potrebujú v tejto budove mať. Lebo z mojich slov, čo som s ňou diskutoval, je obedy zdarma, klubová miestnosť pre 150 ľudí, ako som sľuboval seniorom, keď som sa s nimi stretával, lekárska starostlivosť a možnosť ubytovania. Ďakujem. Ďakujem pekne aj ja. V tomto kole nasleduje ešte pán Lážo. Nech sa páči. No, pomaly moji predtečníci všetko povedali, ale ja by som trochu začal inak. Viete, koľko mesto dáva na sociálne výdavky alebo na takéto služby? Cca je to 400 000 eur. Je to málo alebo veľa? Odpoveď je komplikovaná ako v zdravotníctve, či málo investujeme alebo veľa investujeme. Začnem z opačnej strany. Súhlasím s tým, čo povedal pán Vok, realizovať projekt pána Bartka. To znamená pokračovať v výstavbe rómskych domov s tým, že mali by to robiť svoje pomocne, ale nie cez sociálny podnik. Toto hovorím dopredu, že touto cestou by som nešiel. Pokiaľ sa jedná o mladých, prečo v meste neostávajú? Bolo to povedané, že je problém zamestnanosti. Áno, ale ja sa pýtam. Ideme stavať byty sociálne, postavili sme alebo kúpili sme 40 bytov jednotku, dneska máme obsadených 19 bytov. Ja stále hovorím, ak je potreba bývania, musí byť aj potreba alebo nejaká analýza demokratickej krivky. Ak hovoríme, že ľudia odchádzajú, potom tu čo si nesedí. Aby sa neudialo to, že bude mať neobsadené tieto byty a mesto bude platiť, lebo sa zaručilo na tento úver. Tak ja by som najprv si robil podrobnú analýzu, ako ďalej. Pokiaľ sa týka seniorov, tu sa rozpráva každý, len zase hovorím, je to o peniazoch. Ale potreba si trochu uvedomiť, vízia, aspoň moja je, rozmýšľať o tom, čo bude za 10-15 rokov so seniormi. Ako sa k tomu budeme musieť postaviť? Tu je znamená strieborná ekonomika. A moja predstava je to, že mesto Svidník vytvára dosť dobré podmienky na to, aby sme sa touto otázkou mohli zaoberať do budúcna, lebo
obyvateľstvo starne, vznikali nové potreby, nové požiadavky na bývanie, ako tu je dobre povedané bolo, že teda penzión, na služby, a toto bude priamo vyvolávať ďalšiu vec, zamestnanosť. Verím to, že naše ženy nebudú chodiť do Rakúska a budú sa vedieť starať o našich seniorov. Toto hovorí vízia 10-15 rokov, ale to je veľmi aktuálne, lebo naše deti sú vonku a my to ostávame. Ďakujem veľmi pekne, takže sme mali možnosť vypočuť si názory, predstavy a možno aj nejaké svoje vlastné projekty, ako ďalej v sociálnej oblasti. Posunieme sa v našom programe ďalej a prejdeme k téme zamestnanosti. Mesto Svidník tvorí prirodzené skladové územie aj pre okolité obce. S tým súvisí jeho prirodzená úloha ponúkať pracovné príležitosti aj ľuďom zo širšieho okolia a podporovať určitým spôsobom podnikanie. Naša otázka je, máte konkrétnu predstavu o možnostiach mesta a spôsobe, ako podporiť vytváranie pracovných miest? Nech sa páči, pán Vok. Čo sa týka vytvárania pracovných miest, tak ako som spomínal, cez mestský stavebný podnik, odznelo tu už veľa vecí a veľa faktorov, ale povedzme si pravdu, ako je. V meste Svidník bola, kedy si tí starší poznáte, mestská prevádzkareň, ktorá bola podľa určitých slov zadlžená, preto sa z ňou skončilo. No, bývalý riaditeľ je v tejto chvíli majiteľ, takže treba vedieť hospodáriť a ja verím tomu, že to bude dobré. Mestský stavebný podnik si povedzme, ako v skutočnosti funguje. Funguje pre dlhodobo nezamestnaných. A toto si treba konečne už uvedomiť. Tu nepoďme rozprávať, že či pozvaniame nejakého investora, či tu zoženieme, nedoženieme, či sú tu diaľnice, či je tu R4. Obchvat máme a zatiaľ je problém s tým investorom. My sa poďme baviť, čo je v tejto chvíli reálne. Budúci rok prichádza plánovacie obdobie úradu vlády s tým, že bude plánovacie obdobie na založenie sociálneho podniku. Rozprával som aj poslancom PSK, pánom Ledeckým, ktorý v tomto je doma a ktorý je v tom veľmi šikovný. Ak sme rozprávali, ako som povedal, aké vo Svidníku sú možnosti, tak sa doslovne smial, že iba samospráva miest to nechce zrealizovať. Obce to chcú a obce to majú. Je ťažké rozprávať, keď niekto sa chváli aktivičnými prácami, či ZTP dielňou, keď zarába 3000 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem. Nasleduje pán Špak. Čo sa týka zamestnanosti, je škoda, že tu nemáme žiadneho investora, to je pravda, ale konečne si prestaneme hovoriť, že to nejde. Konečne nesedme na zadku a niečo robme. Poďme niečo robiť preto. Poďme a oslovme tých investorov, aby tu prišli. Nevrávame, že tu nemáme cesty, lebo cesty tu máme. Ešte raz to hovorím. Tu strojárne fungujú. Vidíte, ako sa vybudovali? Sú tu odevné závody. Talian a funguje a pracuje a má zamestnaných ľudí. Prečo my sme tu toho investora neuťahli? A teraz hovorím k tej veci, čo sa týka sociálnej oblasti. Rozprávame o výstavbe bytov. Pre koho chceme stavať tie byty? Keď naši mladí ľudia odchádzajú preč, chodia s lepšou prácou do zahraničia. Prečo im nedáme prácu tu vo Svidníku? Prečo musíme im dovoliť, aby odišli? Vytvoríme pracovné podmienky tu pre nich. Podporujeme našich podnikateľov. Prečo ich nepodporíme? Zvyšujeme pre nich dane. Čo sa týka za ich majetky a tak ďalej. Však podporujeme ich, aby zamestnali ďalších ľudí. Tu Svidničan. Myslím si, že vieme to urobiť a myslím si aj, že mám ten dobrý tým ľudí za sebou, ktorí tu vedia tých ľudí vyťahnuť. Preto si myslím, že aj tá sociálna oblasť, čo sa týka výstavby bytov, momentálne nie je potrebná, lebo nemáme to pre koho urobiť. Radšej sa zamerajme na to, aby sme tých investorov dotiahli. Aby tu ľudia a mladí ľudia neodchádzali. Aby tu ostali a neopúšťali svoje rodiny. Aby neopúšťali svoje deti. Aby tu ostali a žili v lepšom Svidníku. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Lážo. No je to veľmi ťažká otázka, ako riešiť zamestnanosť. Ale budeme trochu pragmaticky. Vie riešiť zamestnanosť štát? Poďme si otázku. Má na to nástroje, oveľa väčšie ako mesto. Majú mesta kompetencie na to, aby priamo vedeli riešiť zamestnanosť? Ja poviem, že nie. Tu iba netrieme nástroje. Teraz si položme otázku, ak sa veľmi stále o investorovi. Aký tu investor môže prísť?
taký, ak má vytvorené podmienky. Prvá podmienka je mať nejaký pozem, priemyselný park. Za 20 rokov, bohužiaľ, mesto v tejto otázke nerobilo nič. Ale nerobí. Lebo máme vytvorenú tzv. Petrovú dolinu, kde je 15 hektárov. Z vlastnej skúsenosti viem, keď sme vybalili investora v Rožnave, bola podmienka 10 hektárov. Ich 10 hektárov musí mať vo vlastníctve mesto, nemá ho. Čiže ak chceme riešiť zamestnanosť nejakým spôsobom, výrazným spôsobom, len takéto cestou pôjdeme. Bohužiaľ, na to podmienky nemáme vytvorené, nesú. Môže to hovoriť to pán primátor, terajší a predchádzajúci. Včera, keď sme boli v relácii, možno si niektorí počúvali, môj kolega, predrečník bude, alebo po mne, pán Olera povedal, ja kandidujem za vládnúcu stranu a ja tú zamestnanosť budem riešiť a budem riešiť a dotiahnem tu investora. Ja sa pýtam, tu pán Bartko, máme tu vo funkcii dosť vysokých poslanca Národnej rady. Máme tu ďalších ľudí, ktorí by mohli nám tejto veci pomôcť, ale asi takéto jednoduché nie je. Preto nedával by som veľmi také ilúzie vám, nádeje, že ak ja tam budem, ja vám tu prinesem 500 zamestnancov. Ja by som sa skôr pozrel inou cestou. Pýtam sa, zamestnanosť mesta Stropkov je 18%, prečo je u nás 22%? Položím si otázku, ako je to možné, že príde niekto na návštevu k nám a ja z rozhodu sa vám pýta, kde by sa na posledník ubytoval. A ja si teda škrápem hlave a rozmýšľam, kde asi. No bohužiaľ Stropkové, Kapišové, Kružľové. Trochu sa musíme pozrieť my do seba, aké podmienky vieme vy, podnikateľa, vytvoriť. A preto mi niekedy chýba aj tá dialog medzi podnikateľmi, aby sme prišli s nápadmi, ako to rozšíriť. Ako môže pomôcť mesto? Máme majetky, ktoré nevyužívame. Môžeme použiť 1 euro im tak požičať. A takto naštartovať biznis. Napríklad si položme otázku, ako vieme zabezpečiť rozvoj turizmu, ktoré je také atraktívne pre nás. Hrozom zistím 2 roky dozadu, keď ma oslovili turisti z Holandska, kde je to informačné stredisko, pomaličky som hapkal, čo to vlastne do mňa chcú. Moja angličtina nie je tak dobrá, aby som to vedel vysvetliť, ale pochopil som, o čo im išlo. Keď som sa na to tam išiel pozrieť z hrúza. Preto hovorím, bola by tu možnosť aj takouto cestou mesta ponúknuť to, že vytvoríme som bol také exkluzívne informačné stredisko, ktoré by umožňovalo, ak tu príde návštevník a odtiaľ to odíde s dobrým pocitom, že sa tu vráti. Ale ešte raz hovorím, my si tu musíme urobiť z seba poriadok, lebo hovorím, vláda nám v tejto veci momentálne nepomôže. Uvedeme si jednu vec, R4 sme stratili a mali sme tam svojich ľudí, variant taký a čo sa z toho stalo? Do roku 2020 je to zarúbané. Môžeme petície písať, koľko chceme. Čiže hovorím, zamestnanosť mesto Svidník môže nepriamo riešiť, ak tu niekto z nás začne rozprávať, že to a to spraví, asi nevie, o čom hovorí. Ja by som sa nechcel hanbiť, aby som niečo povedal vám a o 4 roky sa budem teraz postaviť. Pán Lášo, by ste v tejto veci sľubovali a neurobili. Ďakujem. Ďakujem pekne, nasleduje pán Holodňák. Ja len veľmi krátko k tým sociálnym podnikom. Z môjho pohľadu je to veľmi zlé riešenie. Nemám dôvod najmenšie, aby sme zavádzali teraz sociálne podniky a konkurovali stavebným firmám, ako je tu pán teraz Dušan Kuzma, pán Orenič, pán Gondik a ďalší, ktorí svoju prácu vykonávajú veľmi dobre. Ak by sme chceli našich pracovníkov potom posielať zo stavebného sociálneho podniku na diaľnice, ak nám nezaplatia, budeme im potom vždy dotovať z rozpočtu mesta. Bude priestor ľudí zamestnávať cez technické služby, cez projekty a naši podnikatelia, ktorí sú veľmi šikovní, nech zamestnávajú Svidníčanov, nech im dávajú dobré mzdy a Svidník sa bude rozvíjať. Ďakujem. Ďakujem pekne, nasleduje pán Olejár. Veľmi pekne ďakujem za slovo. Ja práve k tejto oblasti som si šetril čas, aby som povedal tie informácie a svoje vízie, ktoré mám. Veľmi dobrá otázka, pán Láš, len vy musíte smerovať na tých ľudí, ktorých ste mali na mysli. Môj hlas ako riaditeľa školy alebo radového člena Smeru nie je taký silný, aby bolo počuť v Bratislave, ale ja som presvedčený o tom, že hlas primátora bude počuť ďaleko viac. Nehápim sa za to a som hrdý na to, že som kandidátom strany Smer sociálna demokracia a ja pevne verím, že využijem potenciál strany a konečne si vo Svidníku zvolíme takého primátora, akú vládu máme práve pri moci. Chcete konkrétne príklady, nielen vy, ale možno aj občania. Už teraz rokujú predstavitelia ministerstva vnútra, ktorí chcú v našom okrese, možno aj v našom meste, vyrobiť malú prevádzku na výrobu plastových okien. Na úrovni predsedu Prešovského samosprávneho kraja prebehlo rokovanie, kde chce prísť čínsky investor, takže takto sa strana Smer a jej čelní predstavitelia budú stavať v zamestnanosti vo Svidníku. Z Bardejova, ak poskytneme podnikateľovi dostatočný priestor na to, aby mohol vybudovať halu, možno v spolupráci s agentúrou Sario a v spolupráci s mestom, je ochotný presunúť prevádzku, kde by
perspektíve mohol zamestnať až 100 ľudí. Takže sú tu konkrétne nápady, treba aktívne využiť možno úrad práce v Bardejove, úrad práce a sociálnych vecí a ja sa možno trošku dotknem pána primátora, aktívne sa zúčastňovať na účastiach na výbore pre zamestnanosť, kde aj tam sa dá sa pomôcť našim podnikateľom. Treba im načúvať, treba sa ich pýtať, aké problémy majú, ako by im primátor mesta vedel pomôcť a preniesť tie ich požiadavky možno aj v tomto výbore. Ja si myslím, že obyvatelia nášho mesta a nášho okresu urobili dosť veľa pri voľbách pre stranu Smer a možno je na čas, aby strana Smer, sociálna demokracia im vrátila ten dlh, ktorý si od nich požičala. Myslím si, že ten úrad práce sociálnych vecí v Bardejove, kde máme svojich zástupcov vo výbore pre zamestnanosť, nemuseli by tí účastníci tam chodiť na zasadnutie do Bardejova, ale možno, že by sme si zaslúžili úrad práce aj vo Svitníku. A to nie len kvôli tomu, aby sme tam vedeli